Toto je test pre aplikáciu webovú BOZP Academy, kde ponúkame online riešenia pre nízkorizikové firmy, ako sú napríklad IT služby alebo marketingové kancelárie, gastro alebo iné podniky, ktoré nie sú vysokorizikové, čo sa týka pracovných pozícií. Táto naša aplikácia vám umožní vytvoriť si legislatívne aktuálnu BOZP dokumentáciu aj s analýzou rizík pre dané profesie vo vašom pracovisku. Takisto si tu viete zakúpiť školenia OPP a BOZP s platným certifikátom, ktorý je normálne legislatívne platný. Čiže automatická tvorba dokumentov, viete si tu zakúpiť oficiálne školenia. A ďalšia úžasná vec, ktorá táto aplikácia poskytuje, je sledovanie platnosti certifikátov, kde vás tento systém automaticky cez e-mail upozorní na to, že nejakému z vašich zamestnancov expiruje jeho BOZP a OPP školenie, alebo že vám akurát expiruje BOZP dokumentácia, ktorú ste si vytvorili u nás. Mimo iného si tu viete sledovať aj externé certifikáty, čiže pokiaľ máte nejaké certifikáty alebo školenia, ktoré majú expiračný dátum a sú z inej firmy, tak si ich sem viete tiež vložiť a viete ich sledovať cez našu aplikáciu a taktiež vám budú chodiť tieto upozornenia. Čiže pokiaľ už účet máte vytvorený, tak asi aj viete, ako to funguje. Väčšina ľudí sa začne s registráciou. Čiže pri registrácii veľmi jednoducho napíšeme si meno, priezvisko, e-mail, na ktorý vám príde overovacie heslo a heslo. Alebo sa môžete zaregistrovať cez Google, pokiaľ ste prihlásení. Takže ja pôjdem týmto spôsobom, lebo ten je troška komplikovanejší. Čiže na môj e-mail mi aktuálne príde 6-miestny potvrdzovací kód, ktorý ja si viem skopírovať a nájdem tu potvrdzovací kód z BOZP Academy. Takže si to skopírujem a vložím to sem. Výborne. Môžete si vybrať jednu alebo obe služby, BOZP dokumentácia a analýza rizík, alebo online školenia. Ja si v tomto prípade vyberiem obidve, aby som vám ukázal, že ako to presne funguje. Čiže si dáme, že test SRO, použijeme IČO, DIČO, IČDPH nie je povinné, dáme si nejakú adresu, toto nie je potrebné, pokiaľ máte nejaký apartmán, číslo bloku a tak ďalej, tak kľudne, ale inak to nie je povinné. 4901 Nitra. Sú v adresy vašich prevádzok iné ako sídlo spoločnosti. Toto je smerodatné pre ľudí, ktorí majú viacero prevádzok pod jednou SROčkou. Čiže v tejto prvej adrese zadávate sídlo spoločnosti, čiže povedzme my sídlime na Štefánikovej, ale naše prevádzky, naša kaviareň, naša farmácia sídli už niekde inde. Takže si dáme áno, ono automaticky vám ako firemnú prevádzku, ako pracovisko zaradí aj vašu prvotnú firmu, ktorú ste sem napísali. Lenže pokiaľ tam nemáte nejakú kanceláriu, tak ju môžete vymazať, pokiaľ máte, tak pokračujete ďalej a necháte ju tam. Čiže ja si pridám ďalšiu prevádzku, kaviareň Adam, ktorá je na Kupecká 5, 6, to je 1, 94901, Nitra. Pridám si ju do zoznamu a povedzme, že máme ešte nejakú lekáreň. Lekáreň Adam, ktorá je na Štefániková 67, 94901, Nitra, super, pridať do zoznamu. Takže ja tu mám momentálne dve prevádzky a moju hlavnú SROčku, v ktorej je v tomto prípade, dajme tomu, že kancelária a pracujú tam ľudia. Takže my ďalej. Aké profesie majú zamestnanci v tejto prevádzke? Tieto údaje sú dôležité pre tvorbu ochranné osobné prostriedky a prílohy dokumentácie BOZP. Takže povedzme, že u nás v tejto kancelárie pracuje nejaký administratívny pracovník, nejaká asistentka. Máme tam povedzme kuchára, lebo sme veľká firma a potrebujeme ich aj živiť. Máme tam nejakú recepčnú, máme tam nejakého údržbára a máme tam aj nejakú upratovačku, povedzme. Teraz keď pôjdeme ďalej, v kaviarni pracuje u nás povedzme iba, že barman a stačí ich tam dávať raz. Hej? A máme tam kuchára a to je všetko. No a zase v lekárni
u nás pracuje farmaceut a farmaceutický laborant. Všetko toto si musíte prispôsobiť podľa vašej danej prevádzky. Nedá sa to len tak vo všeobecnosti povedať, že čo by ste si mali vy presne dať. Všetko si to musíte robiť vy na mieru. Takže teraz, keď už mám aj pre ďalšiu svoju prevádzku zvolené pracovné pozície, tak môžem prejsť na pridávanie kurzov. Takže ja si sem pridám zamestnanca, dám si seba, zadáme si celé meno. Tuto zadáte pánovi jeho rodné číslo, čo je povinné. Čo sa týka e-mailovej adresy, nie je nutné ju zadávať. Avšak, ak ju sem zadáme, tak tomuto pánovi príde normálne potom už aj e-mail o expirácii jeho kurzu. Čiže ideme si zakúpiť kurz od BOZP Academy, zakúpime si OPP a BOZP, čiže ochrana pred požiarmi a bezpečnosť a zdravie pri práci. A chcem si nechať sledovať, lebo tento pán má nejaký externý kurz, dajme tomu, že je to vysokozdvižný vozík, je to úplne irelevantné momentálne, čiže vysokozdvižný vozík, super, expiruje to povedzme, že v septembri v roku 2025 a pridám si sem ten certifikát, ktorý on má, čiže dajme tomu, že si sem dám, toto je ten certifikát, dajme tomu, hej. Tak, je to PDF, máte k tomu potom aj neskôr prístup, viete si pozrieť, že to dané PDF alebo ten obrázok toho daného certifikátu. Čiže ja si pridám zamestnanca, aby som vás nezdržoval, nebudem pridávať ďalšieho, lebo ten proces je úplne rovnaký. Viete si to tu potom aj neskôr upraviť, prípadne odstrániť ten daný kurz, ktorý ste tam pridali, alebo ho aj upraviť. Takisto viete odstrániť aj kurz, ktorý ste si zvolili, alebo viete úplne odstrániť aj toho daného zamestnanca. Takže ideme ďalej. Prechádzame na platbu. Momentálne mi to bude generovať dokumentáciu pre Test SRO, čo je naša kancelária, kaviareň Adam a pre lekáreň Adam. Takisto mám zakúpené dva online kurzy BOZP a OPP pre zamestnanca Adama Kolára. Platbu si môžete zvoliť kartou alebo prevodom na účet. Pokiaľ je to prevodom na účet, tak nám klasicky pošlete peniaze na ten daný IBAN, ktorý tam je zadaný, aj s variabilným symbolom, ktoré bude číslo vašej faktúry. Variabilný symbol je na faktúre. Aby to bolo rýchlejšie, ja si zvolím platbu kartou. Momentálne sme v testovacej verzii, takže viem použiť takéto niečo. Tak, súhlasím a zaplatím. Teraz si počkáme, kým sa platba spracuje a platba prebehla úspešne. Môžem prejsť do admin panelu, kde si už viem všetko o svojej firme a dokumentáciách, aj zamestnancoch a kurzoch manažovať. Čiže máme tu firemné údaje, sídlo firmy, zoznam prevádzok, ktoré viem aj pridávať, prípadne meniť. Avšak, ak ich budete meniť, tak budete musieť znova zaplatiť za tú danú dokumentáciu, lebo vám ju vygeneruje znova. Mám tu kontaktnú osobu ako hlavnú, prípadne ak máte nejakého asistenta, manažéra alebo niekoho, kto chcete, aby dostal kontaktné e-maily, tak ho sem viete pridať a uložíte to. A jemu budú tiež chodiť všetky e-maily, tak ako vám. Čo sú e-maily o expirácii dokumentácie, expirácii zamestnaneckých kurzov a faktúry všetky a tak ďalej. Čiže máme tu dokumentáciu. Dokumentácia sa zatiaľ generuje, takže to nebudeme momentálne riešiť. Prejdeme si rovno na faktúry, kde môžete vidieť faktúru za danú službu, ktorá bola vystavená. 934 € a sú v nej 3 dokumentácie. Teraz ideme ďalej, pozrieme si zamestnancov. Tu budete mať zoznam všetkých zamestnancov, viete ich tu aj pridávať viac, alebo si zakúpiť viacej kurzov pre zamestnancov, ktorých ste už sem nahádzali. Čiže povedzme, že chceme pridať zamestnanca. Tuto to vyzerá troška inak ako v registrácii, ale je to to isté v konečnom dôsledku. Čiže zadáme si jeho celé meno, čiže si dáme, že Jozef, Rekvička, dáme mu nejaké rodné číslo. Momentálne mi to vygenerovalo jeho prihlasovacie meno a heslo. Je to do kurzovej platformy. Môžete sem pridať aj jeho e-mail. Momentálne by tam ale nevidel žiadne kurzy. Môžeme si to aj ukázať. Keď sa dáme, že prihlásenie na kurzy, sem zadáme buď e-mailovú adresu, alebo toto prihlasovacie meno. V tomto prípade to bude toto prihlasovacie meno, ktoré nejde skopírovať. Super. Takto uvidíte, že
Pán Jozef Mrkvička tam absolútne nemá žiadne kurzy, zakúpené kurzy žiadne. Takže teraz povedzme, že chceme jemu pridať kurz BOZP, čo mi ukáže tu. Prejdem k platbe, zaplatíme v rýchlosti, zaplatím bezpečne teraz. Super, prejsť do admin panelu a pánu Jozefovi Mrkvičkovi sme akorát zakúpili BOZP kurz, čiže keď si refreshneme našu online kurzovú platformu, tak môžeme prejsť na kurz, ktorý prebieha formou slajdov. Chvíľku sa načítame, lebo ten kurz je rozsiahly dosť. Čiže ak si ho extrémne v rýchlosti prebehneme, tak na konci vieme prejsť na test, kde si vieme otestovať naše vedomosti ohľadom tohto kurzu, ktorý sme práve spravili. Ja to tu len rýchlo takto zadám. Môžete si potom test ohodnotiť. Pokiaľ ich nemáte správne, viete si ich aj skontrolovať, čo je zle, čo je dobre. Vieme to skúsiť znova, alebo prejsť späť na kurz a prejsť si ho znova. Pokiaľ tento kurz spravíme úspešne, dostaneme rovno certifikát, ktorý sa nám tuto vygeneruje. Taktiež príde administrátorovi do e-mailu, čo je tento hlavný kontaktný e-mail a prípadne aj do tých kontaktných e-mailov. Ak tuto náš zamestnanec by mal svoj e-mail, tak príde aj jemu. Super. Ďalšia hlavná časť je dokumentácia, ktorá sa nám už medzičasom vygenerovala. Máme ju pre Test de Sero, našu hlavnú kanceláriu a sídlo firmy, kaviareň a lekáreň. Všetky tieto údaje a veci vám prídu taktiež do e-mailu, ktoré si viete potom pozrieť. Príde vám vaša faktúra za zakúpené služby, v našom prípade dve, lebo sme zakupovali dvakrát. Príde vám BOZP dokumentácia a príde vám analýza rizík. Analýzy rizík máme na Test SRO, kaviareň Adam a lekáreň Adam a našu BOZP dokumentáciu takisto aj s prílohami, ktoré sú extrémne dôležité a mali by ste si ich vytlačiť a držať na prevádzke. Ak by ste chceli zakúpiť novú dokumentáciu, môžete môžete si buď že zaškrtnúť firmu, alebo prevádzku, ktorú už máte, alebo novú prevádzku znova pridať a potom ten postup je rovnaký, že prejdete na platbu a vygeneruje sa vám túto dokumentácia. Tu vidíte aj expiráciu, kedy dokumentácia expiruje. Pokiaľ máte nejakú taxislužbu, tak si v tejto časti zamestnancov viete sledovať, kedy vám expiruje napríklad STK EK. Ukážem vám, ako to funguje. Čiže povedzme, že sem si zadáme celé meno nášho auta, pridáme ho ako zamestnanca, ale vieme sledovať prípadne aj STK EK auta, čiže dáme, že Škoda Fabia so značkou IL, áno, CO. Rodné číslo môžete dať úplne náhodné, to je v poriadku. Tieto veci vás nemusia zaujímať. A čo sa týka iných certifikátov, viete sem pridať certifikát, čiže povedzme, že to bude že STK EK. Aj si pre istotu napíšeme znova tú ešpezetku. Dajme tomu, že bola takto. A expiračný dátum dáme povedzme, že júl 2027 a sem nahráme našu pomyselnú STK EK. Nemusí tento certifikát a stačí vám zadať len tieto údaje a viete si to trackovať. Vie vám to prísť potom do e-mailu. Takže toto je všetko z našej aplikácie. Ďakujem vám za váš čas.